Z Ďoru sa dnes napoludne vrátila slovenská atletická reprezentácia do 18 rokov, kde absolvovala svoj európsky šampionát. Bol to návrat radostný, jeden z výpravy prinášal batožine na Slovensko bronzovú medailu. Ale to nebolo všetko, čím sa táto výprava mohla pochváliť. Môžeme skromne zhodnotiť to, čo sme si vytýčili pred 4 dňami, čo sme spomínali. Jedna medaila, medaila bronzová Paulíny 1500 metrov. Hovorili sme JOK, olympijské hry mládeže 2-4. Horná hranica. Štyria pretekári sa kvalifikovali na olympijské hry do Argentíny. Ďalšia úloha síce nebola vytýčená. Tri slovenské rekordy na vrcholnom podujatí, teda znamená príprava týchto pretekárov bola na veľmi dobrej úrovni a umiestnenia do 12. miesta 6 pretekárov, 4 a 6 boli sme v limite. Ja si myslím, horná hranica 6 je opäť to, čo sme ani neočakávali celkovo. I počet týchto pretekárov, ako sme na začiatku hovorili, z prvých majstrovstiev Európy z 13 na 24, nielen kvalita, aj kvantita išla hore. Verme, že túto tendenciu udržíme i na tretích majstrovstvách Európy. A to by sme ešte mohli spomínať množstvo osobných rekordov či smolu vrhačky Michaly Vreckovej, ktorej chýbalo na postup na olympijské hry mládeže 7 cm, bola prehodená posledným pokusom. Každopádne si táto generácia svoje miesta v atletike dokáže vydobiť. Slovenská atletika sa na úrovni mládeže uberá správnym smerom. Tak vyzerá to tak, že naši atleti sa nestratili v tej silnej európskej konkurencii, čo ma samozrejme veľmi teší a prajem si a aj verím, že budeme vedieť týmto atletom vytvárať také podmienky, aby aj v tých ďalších kategóriách mohli s týmito dobrými úspechmi pokračovať, pretože tento šampionát by mal byť iba takým začiatkom ich kariéry a verím, že keďže začiatok bol dobrý, verím, že nadviazujú na to dobrými úspechmi aj v budúcnosti. Na kamery a televízne štáby si zrazu musia naši dorastenci zvykať. Najviac pozornosti sa samozrejme venovalo bronzovému na 1500 metrov Andrejovi Paulínimu. Stále som šťastný a tá celoročná drina sa oplatila. Hovoríš na to, že o teba sa štátna televízia zaujímala, že vlastne tu si medializovaný, budeš hviezda? Tak hlavne som nervózny dosť, ale tak je to zase nová skúsenosť. Nová motivácia? Pravda, že... Reportéri si vo veľkom fotili aj ďalších našich, štvrtého v chôdzi Ľuba Kubiša či členov skvelej chlapčenskej štafety. Hoci sme pôvodne uvádzali v reportáži, že obsadili štvrté miesto, ale po ďalších nočných korekciách, kedy Taliani uspeli s odvolaním proti diskvalifikácii, je definitívne, že je z toho pre nás piaté miesto. Keď to bolo to štvrté, tak to mrzelo, lebo to boli dve desatiny, myslím, stotiny? No, dve stotiny proste, úplne maličko do toho tretieho, tak to bolo také trochu depresívne, ale tak čo už. A potom, keď sme videli, že tí Taliani nakoniec podali protest a dali ich naspäť a vyhrali, tak boli sme piatí, akože čo sa dá robiť, robili sme čo sa dalo a... Inapriek tomu asi to je príjemné byť piatý v Európe. Je to v pohode pocit, hej. Nuž, slovenskí chlapci a dievčatá z Dioru. Veľa radosti z ďalších tréningov. Nech raz takto podobne cestujete aj na seniorské šampionáty. A potom, nech sa takto rovnako naladení aj vraciate.